neviem si tu nájsť tú robotu. Kúkam tu až celý deň do mobila, ani nič. Fúha, tu taká robota, že môžem rozvázať pizzu alebo čo tak to beriem. Idem zavolať a potom sa... Tak, už som dohovoril a teraz idem do tej reštaurácie, tak sa potom uvidíme. Tak musel sme sa vybrať ako za časníka. Nechápem, že čo robím. Ale idem na učerstvovanie. Tak, teraz sme išli do inej reštaurácie, ale to tá istá. Ale teraz si tu idem kúsok pozrieť a potom pôjdem asi rozvoziť. Aha, telefonoval, dobre, tak vám donesieme. Dovidenia. Hroza s týmto. Si najprv pizzu a idem odniesť. Hovorili, že asi tá horná, alebo toto. Free garáž, ako ďakujem. Tak idem odniesť.